Aj Matúškovo patrí medzi obce, ktoré bojujú s tranzitujúcou medzinárodnou dopravou. Tento problém si na mušku zobralo miestne občianske združenie v Dobrom, ktoré vo štvrtok zorganizovalo stretnutie obyvateľov. Liekom na problémy by mohlo byť spoplatnenie cesty pre nákladnú dopravu, v hre je aj osadenie značiek znižujúcich rýchlosť v obci na 30 km za hodinu. Cesta 2/561 medzi Matúškovom, Dolnými Salibami, Královým Brodom, Trsticami a Veľkým Mederom sa stala akousi hlavnou regionálnou tepnou nákladnej dopravy. Podľa miestnych obyvateľov ju využívajú najmä zahraniční kamionisti. Niekoľko tónové kolosy ničia nielen samotnú cestu, ale i domy. Miestnym život znepríjemňuje hluk, prach a výfukové exhaláty. Toto naše stretnutie chcelo byť nielen sondou do toho, ako vnímajú túto dopravu aj ostatní občania, ale aj hľadanie spôsobu, čo by sme mohli spoločne urobiť, aby sme zlepšili ten stav a kam by sme to mali vôbec až posunúť. Verejného stretnutia v Matúškove sa zúčastnili desiatky obyvateľov, medzi ktorými boli i zástupcovia miestnej samosprávy. Starostka síce súhlasí s pomenovaním problému, na druhej strane sa jej ale nepozdáva postup občianskeho združenia, ktoré nie všetky svoje aktivity malo koordinovať s obecným úradom. Tá doprava je abnormálna. Tento problém sa začal ešte vtedy, keď Galantský odpad sa začal riešiť a projektovať. Už aj vtedy. Pred 10 rokmi boli zo strany obce takéto tlaky, ale sme neúspeli. Podľa starostky obec tlačila na to, aby na miesto kruhovej križovatky, ktorá je súčasťou Galantského obchvatu, vznikla nadúrovňová komunikácia, znemožňujúca nielen kamiónom odbočiť na cestu 2/561. Vtedy zase to bolo odôvodnené s tým, že sa nedá, lebo by sa predražila výstavba. Spoplatnenie cesty pre nákladnú dopravu alebo obmedzenie rýchlosti na 30 km v hodine boli najviac skloňovanými riešeniami, ktoré by mohli aspoň čiastočne pomôcť obci. V hre je aj petícia. To sa musíme zhodnúť, vlastne v akej veci bude spísaná tá petícia. Tieto celoslovenský problém jednoducho spoplatnenie ciest druhej triedy. Trnavský samosprávny kraj podľa mojich informácií túto vec rieši. So zavedením mýta pre kamióny sa pohrávajú aj iné župy. V Trenčianskom samosprávnom kraji ale paradoxne narazili na ekonomický problém. Ja stále tvrdím, že hlavnou príčinou, prečo tie kamióny tadeto chodia, je nespoplatnenie mýta. Môžete zaviesť mýto aj na cestách druhej triedy, ale proste tá ekonomika tam nevychádza ako na diaľniciach, respektíve na rýchlostných cestách alebo cestách prvej triedy. My sme si tiež v Trenčianskom kraji niektoré tieto cesty pozerali, analyzovali, ale tá návratnosť tam nie je. Táto téma sa zrejme dostane aj na rokovanie poslancov Trnavského samosprávneho kraja, ktoré sa uskutoční 10. apríla. Zúčastniť sa ho plánujú i občianskí aktivisti, ktorí by po verejnom stretnutí chceli užšie spolupracovať aj s miestnou samosprávou. Viktor Bokor, Televízia Kreja.